Dobrý deň, vitajte. V tomto videu vám chcem predstaviť variant ako hrať čiernymi proti dámskemu gambitu. Ide o neznámy variant, neznámy ťah, ktorým môžete bieleho pekne prekvapiť. Ja som si to všimol teda už v roku 2020 na konci, začal som to hrávať potom na tento YouTube kanál, som to priniesol niekedy začiatkom roku 2021. Myslím si, že to je hrateľné úplne na všetkých úrovniach, aj na veľmestovskej úrovni, vtedy išlo o novinku tento ťah jazdec E7 ako vidíte teda tu vedľa napísané ale potom počas týchto mesiacov už to hrali aj nejakí e, silnejší hráči, hral to dokonca aj samotný Magnus Carlsen, našiel som partiu, ale bola to len buletová partia proti Andrew Tangovi, takže buletovú partiu nebudem ukazovať ako nejakú vzorovú, alebo sa na ňu odvolávať ale hral to aj majster sveta hral to napríklad aj Dubov proti Shanklandovi v Rapide, taktiež vyhral aj Magnus Carlsen vyhral ten bulet, takže e, Nechcem sa na to odvolávať skôr na to, že ja sám tomu dôverujem, chcem to hrávať, vidím v tom potenciál, no a ukážem vám rôzne cesty za bieleho, ako, proti, ako čo vám môže vzniknúť a prejdem všetky jednotlivé cesty, kde si myslím, že biely nerobí nejaký veľký problém čiernemu, že stojíte dobre a dostanem sa aj k variantám, kde si myslím, že biely má výhodu, ale stále je to také na šikmej ploche, musí hrať presne, aby tá výhoda bola jasná. Nie len to, že počítač vám píše nejaké plus, pretože skutočne tam sa to môže potom rozplynúť, keď biely nevie, čo má ďalej hrať. No čierny má skvelú aktivitu, figúrovú hru v tomto otvorení, preto si myslím, že je to sympatický ťah, teda mne sa páči tento kôň E7, pretože hneď hráte figúrami, taktiež máte otvorených strelcov, môžete sa rýchlo vyvinúť a tá kompenzácia v tomto gambite spočíva v tom, že biely má zdvojeného pešiaka a že to E5 bude slabina, na ňu môžete útočiť rôznym spôsobom aj jazdy z G6 aj rôzne inak uvidíte v jednotlivých variantách tak ja som si pripravil aj takéto um, okno kde uvidíte všetky moje tieto varianty uh, spracované pôjdem postupne všetko prejdem tie jednotlivé možnosti bieleho no a taktiež vám dávam uh, túto analýzu aj môžete si ju stiahnuť ja dávam vám link dole do popisu videa na ulož to tam si to viete stiahnuť a potom otvoriť v programe Chessbase Reader ak nemáte program Chessbase tak potom Chessbase Reader je zadarmo ak máte Windows tak tiež nájdete link dole v popise videa taktiež prikladám aj format PGN keď by ste to chceli otvoriť v Macu keď nemáte Windows ale máte Mac poďme teda na tieto varianty kôň E7 Namiesto hrávaného D4, čo je klasický albinov proti Gambit, ale tu biely má rôzne cesty k výhode, je to pomerne známy Gambit a biely získava výhodu napríklad teda už či už po ťahu A3 je zaujímavé, alebo aj koň BD2 sa môže stať, alebo také si myslím, že asi najjednoduchšie je zahrať g3 a čierny taktiež ide zobrať toho pešiaka na e5, ale tu v týchto variantách bielý môže zahrať aj b3 strelec b2, aj koň a3 je to normálna pozícia nikoho týmto neprekvapíte bielý je na to nejakým spôsobom pripravený, niečo pozná a hrá sa, no mal by, mal by stať bielý lepšie ale toto jazdec e7 naproti D4 bolo hrané vyše 10 000 krát a jazdec E7 zatiaľ 12 krát vidím v databáze e, tieto pokusy čierneho ale skutočne ide o novinku ktorý, e, ktorá je teda stále neznáma no a čo môže bieli urobiť tak najviac sa hráva C berie D5 dáma berie D5 aj mne to najviac krát hrali v blickách alebo v rapidoch na internete s tým, že teda vymenia tú dámu a vzniká takáto pozícia alebo stredná hra bez dám, ale tu bieli tiež ešte tá, tá výhoda sa môže postupne rozplynúť a bieli hlavne musí poznať dôležitý ťah a3, pretože inak skôr bojuje o vyrovnanie bieli. Tu musí zahrať a3, aby pokryl jazdec b4, pretože keby to nezahral, tak môžeme sa pozrieť na to, čo sa, čo sa stane. Takže keby išiel E4 napríklad, tak príde koň B4 jazdec A3 a strelec E6 a teraz má problém kryť A2 pešiaka môže to pokryť takýmto spôsobom, že B3 no a teraz sa jednoducho dovyvíjate, zahráte strelec C5, povedzme takto koň C6, chcete ísť z veľkú rošádu chcete skákať na D4 to je tá figúrová hra, o ktorej som vravel ktorú Čierny má v tomto otvorení Navyše je veľmi zaujímavé, že ako všeli môžete skákať jazdcami na tom dámskom krídle, pretože ponúka sa tu ťah aj jazdec D7, s myšlienkou jazde C5 a teraz napadať či už E4 alebo na D3 dať šach. A tými jazdcami viete rôzne manévrovať, Uvidíte aj v ďalších variantách. No, ako vidíte, tak hneď som sa dostal k tomuto ťahu Cberie D5. Rozoberieme najprv ten a potom sa pozriem na ďalšie odbočky bieleho, ktoré tu má na miesto C berie D5, v tejto teda základnej pozícii um, Analyzujem kvón C3, to sa mi zdá najmenej, um, že nám to najmenej vadí, strelec F4 kôň F3, E3, A3, F4 G3, dosť do veľa z toho sú aj nejaké novinky, takže nejdem do nejakých veľkých hlbok, skôr vám chcem ukázať, ani nie tak konkrétne ťahy, ako ako pointu a m, ako sa staviať teda k tejto um, štruktúre, ktorá tam vzniká, aj, aj v tých iných ťahoch, napríklad G3 sa ešte nehralo ale, že čo má čierny hrať no, ale k tomu sa dostaneme, ale poďme teda C berie D5 vráťme sa k tomuto, dáma berie D5 dáma berie D5, jazdec berie D5 lebo toto sa hráva najčastejšie no a teraz, taktiež keby zahral nezahral A3, ale koň F3 tu mám ešte odbočku, tak tiež prichádza koň B4, koň A3, zase strelec E6, zase koň C6 je to niečo podobné, ako sme videli čierny Opäť urobí veľkú rošádu, strelec c5, má dobrú figúrovú hru. A ťažko sa čiernemu, teda bielemu, vyženie jazdec z b4, ten je silný. A bieli v takej trošku blokáde teraz nemá, nemá ho ako z toho b4 vyhnať. Takže tu čierny má viac než kompenzáciu. No ale poďme k tomuto ťahu a3. Pretože ten môže robiť problémy, brániť ťahu jazdec b4, tak... Čierny zahraja jazdec C6 a teraz skôr či neskôr by bielý mal zahrať E4, vyhnať nám jazdca predsa len z centra, je to s tempom, čiže môže ísť aj hneď E4, jazdec B6, jazdec F3, pokrie E5. No a teraz ja ponúkam ťah H6, dá sa hrať aj rovnože G6, tu v tejto pozícii, ale mne sa páči viac H6 s tým, že chcete ísť G5 a možno aj G4 hroziť a potom strelec G7 a chcete doberať pešiaka na E5, chcete na ňo útočiť. Ďalej čierny urobí taký vývin, že nechodí väčšinou strelec E6, pretože mohlo by mu vadiť strelec B5 a tu mu zdvojiť na C6, preto strelca vyviniem iba jednoducho na D7 a urobím veľkú rozšádu. Takže toto je koncept, ktorý čierny chce zahrať, dobera na E5 a pokiaľ doberie na E5, tak uvidíte vo variantách, čo sa stane, um, ale bude rovný materiál, bude mať teda troch pešiakov na dvoch na dámskom krídle, môže si tam robiť potom voľného pešiaka v tej koncovke. Takže um, poďme sa ale pozrieť na tento hlavný variant, ktorý tu mám, takže to je kôň F3 a tu taktiež dá sa zahrať G6, možno sa dá zahrať aj strelec D7 hneď, teda že vývinový ťah, že nerobíte pešiakový ťah, len uh, to strelo D7, ja som to až tak nejak úplne podrobne, teda analyzoval som to dosť podrobne, ale nie až úplne podrobne, uh, že to strelo D7 vnímam uh, uh, tak, že teda počítač to neodporúča, po, odporúča buď ťa H6 alebo G6 a teraz, že prečo, ako tomu rozumieť, prečo odporúča pešiakové ťahy na miesto vývinového ťahu, tak ja si myslím, že to je kvôli tomu, že ten strelec ešte nie je jasné, že kde sa bude vyvíjať, kdežto my vieme, že chceme stelca na G7 a útočiť na E5. Otázne je len to, že či chceme hrať H6 a G5, tak to ako keby aktívnejšie, ale tiež je to trošku oslabujúce, ale ja odporúčam hlavne to. Alebo zahrať G6 a strelec G7 rovno a ten strelec bielopolný ešte sa uvidí, že kde ho vyvinieme. Čiže prioritu má tento čiernopolný strelec. Ja to vnímam teda tak a počítač odporúča hlavne tieto ťahy H6 alebo G6. Ale aj strelec D7 by sa dalo asi zahrať. Bolo by to, bol by to prechod do tých pozícií, ktoré uvidíme. No ale poďme k tomu ťahu H6. No teraz pokiaľ... Bielý má teda na výber, môže zahrať H4, ale to mi ešte nikto nehral v partiách na internete. Ale môže zahrať H4, tak idete G6 a je to podobné ako uvidíme. Môže zahrať E4, to je hlavný ťah, ale taktiež keby nezahral E4, tak tiež idete G5, na strelec B5 zahráte strelec D7, potom zahráte strelec G7, 3 A teraz nechcete vymeniť na C3, lebo to by ste mu rozhrali strelca, ale uhnete som na E7 a teraz zase idete veľkú rošádu a doberáte na E5 pešiaka. Takže tu čierny nemá problémy. No poďme sa pozrieť na to E4. To, to, sa stáva najčastejšie. Jazdec B6. A tento jazdec... Má tu potenciál, jednak na C4 sa vie dostať, keby bieli, dajme tomu, vymenil bieloplného strelca alebo vie ísť aj cez d7 po predchádzajúcom možno strelec e6 kvône d7 vie útočiť na e5, ale to sú také hypotetické motívy skôr, lebo pred, predsa len som vravil, že čierny dáva strelca na d7. No, biely by sa mal vyvíjať ťahom jazde c3 alebo strelec e3. Tak pozrime sa na jazde c3 najprv. Teraz tu dávam len ilustračne, že strelec e6 sa mi nepáči, pretože príde to zdvojenie pešiakov na C6, C7 a tu si myslím, že má čierny asi tiež nejakú kompenzáciu, ale to, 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 toto nechcem dovoliť, tak preto radšej strelec D7. Teraz napríklad môže ísť buď H4, keď zahrá strelec E3, dáme G5 a je to prechod do varianty nižšej, do ktorej sa ešte pozrieme a keď zahra H4, že nám v tom G5 zabrání, no tak ideme Rošádu, povedzme, že strelec F4 a strelec E6. Teraz jednak na C4 e, útočíme, ale taktiež aj chceme G6, strelec G7 zahrať. Takže napríklad strelec E2, G6, rošáda, strelec G7, mám tu takýto variant veža C1, veža E8, povedzme, že veža E1 a strelec C4. E, tu by som sa mohol zastaviť, pretože tu nejaké konkrétne ťahy. Je to neforsirovaná pozícia a toto vám asi pravdepodobne presne toto vám asi nevznikne. Mne to ešte nevzniklo a pritom som hral už možno 100 party na to. Ale, ale ide o, o ten motív, že ako vyvinete figúry, tak presne takto ako čierny to teraz vyvinul a biely je fixovaný k tomu krytiu ukrytiu pešiaka na E5 a, a nemá ľah ľahkú úlohu ako rozohrať svoje figúry ďalej. Tak útočíte jednoducho na E5, napríklad zahráte strelec C4 a stále nevidno, že ako biely môže zlepšovať svoje figúry, napríklad Mám tu len ilustratívny variant, teda takto, takto a dokonca, aj keď čierny teda nedoberia, nedoberá hneď na E5, lebo teraz keby zobral, tak ešte stráca H6. To je trošku tá nevýhoda toho H6-G5, že na H6 môžete niekedy vysieť, keď, keď doberiete na E5. Tak preto je trochu podobné, aj keď zahráte G6-G7 hneď. Ale nemusíte hneď zobrať na E5. Dokonca počítač tu píše ťah A6 a máte stále tlak na to E5 a, a bieli nevidno ako si tú pozíciu má zlepšovať musí stále urobiť nejaký ústupok a hrá sa normálna partia kde si myslím, že máte peknú figurovú hru či tak celkom sa mi to teda pozdáva za, za čierneho no to by bola táto verzia keby zahral jazde C3 no tak Áno, keby zahral to H4. Hej. Um, pozrime sa, keby nezahral H4, že by zahral strelec E3. Teraz tiež môžete ísť aj hneď G5, ale uvidíte potom, že radšej najprv urobiť strelec D7 a Rošadu až potom G5, lebo je tu taký jeden rozdiel, hneď sa k tomu dostanem, že teda strelec D7 odporúčam hlavne. No a teraz na konci 3 tiež rošádu veľkú najprv, lebo keď idete G5 a ešte nie sú urobené rošády, tak tu má silný ťah H4 a po G4 jazdec D4. A teraz je problém v tom, že vy nemôžete zobrať jazdec berie E5, s rošádami to už môžete, ale teraz bez rošád to nie je dobré a tu má čierny problémy po, po jazdec CB5. Musíte kryť C7, veľká rošáda a veža C1. A to je ten dôsledok, že teda on nemá ešte veľkú rošádu a môže využívať vežu na C1. Je to, je to problematické teraz tu vyrovnať za čierneho. Nenašiel som vyrovnanie. Môže ísť k c 6 prichádza takto, strelcom nemôže zobrať, lebo stráca na A7 pešiaka a potom ešte na C6. A keď zoberie pešiakom, tak zase má tu zdvojených nepríjemne k d 4 a myslím si, že bieli tu má jasnú výhodu. Takže je to ťažké, nikto, vám to, nikto to nepozná, není veľká šanca, že vám to niekto takto zahrá, ale keď už ideme do dôsledkov, ja som taký detailista a snažím sa to spracovať kvalitne, takže keď už ideme do dôsledkov, tak musím priznať, že Rošáda radšej ako G5, lebo tu má predsa len bielý výhodu. Takže Poďme k tomuto rošáda asi rošáda no a teraz G5 teraz už toto H4 nevadí pretože prichádza G4 jazdec D4 jazdec berie E5 a s rošádami už teda nemá to veža C1 už máte kryté C7 na nejaké jazdec B5 zahráte A6 to je blbosť a môže ísť možno kôň F5 alebo niečo ale, ale vy máte ťahy strelec G7 chcete ísť na C4 um, chcete ísť veža E8, tak ako sme to videli pred chvíľou v tej ilustračnej variante, takže čierny je to taká, podľa mňa je to celkom nejasná pozícia a približne vyrovnaná. Tak poďme teda k tomuto G5, ja tu mám ako hlavný ťah strelec B5, že teda biely vytvára priamo konkrétnu hru, lebo keď nevytvorí konkrétnu hru, keď zahra strelec E2, čo vám zahra 90% ľudí stráti tú výhodu do, do 15. ťahu. Väčšinou to tak je, že niečo zahrajú, niečo také akoby nekvalitné alebo iba také nejaké ťahy vývinové a, a, strati, a zoberiete na E5 a, a je to v poriadku za čierneho. Takže asi e, také kritické je Strelec B5 alebo jedno z kritických pokračovaní som našiel, že Strelec B5, no ale vy pokračujete zase Strelec G7. A teraz môže zahrať h4, zase g4, jazdec d4 a teraz aj teda na e5 sa dá brať, ale to vám vezme na d7 nejaké koň, f5 tam má potom poličko, takže nechcete toho jazda teraz púšťať na f5, preto odporúčam zobrať na d4 a c6 upozorňujem a stále to robím, že netreba sa učiť otvorenia konkrétnej ťahy. Ukazujem vám štruktúru, ukazujem vám, ako, ako to čierny má vyvinúť. Nie konkrétne ťahy, lebo to je neforsirované všetko, nič sa to nehralo, už v podstate kôň S7 je takmer novinka, takže tu sme v 15. ťahu, to, to je len ilustračne všetko. Takže C6 strelec E2 a H5. No. no a teraz sa ja, na to môžete pozrieť, že teda zase chcete ísť veža E8, chcete doberať E5 pešiaka a asi také logické je, že zahra F4, neviem čo iné môže zahrať, ako, ako si zlepšovať figúry, nejaké veža E1, no proste zahráte veža E8, takže asi môže ísť F4, no ale tu po týchto výmenách šach, král C2, strelec E6, napríklad veža G1, strelec F4, tak idete jazdiť z D7, idete zase zobrať to E5. No. Mne to prípada dosť hratelné za čierneho a páči sa mi to. A máte výhodu v tom, že keď super, ako to vidí prvýkrát alebo hoci aj druhýkrát, možno že bude to aj trochu poznať, tak to nie je také, že, že teraz keď to biely pozná, a vie, že má zahrať toto, toto, toto a, a získa výhodu. To, taká varianta tam nie je. Stále je to náročné pre bieleho, aj keď sa niečo naučí o tom, tak stále ho viete prekvapiť v ďalších ťahoch. Čiže pred, ja, ja v tom vidím potenciál ja to budem hrávať. No. Tak toto mám ako hlavnú variantu, ale nie je to najlepšie za bieleho, čo sa môže stať, je to najhrávanejšie. Aspoň teda mne v blízkach to hrali najčastejšie s tým, že mi zobrali dámu na d5 a3 a vzniká teda táto stredná hra bez dám. Treba ale povedať, že čo je teraz sa dostanem k tomu, že čo je najlepšia asi objektívne a aj prakticky najlepšia voľba bieleho. To je zobrať teda na d5 a po dáma berie d5 zahrať strelec d2. Uh, toto hral aj Andrew Tank proti Senovi, ale prehral to tiež, ale teda bol to len ten bullet. Uh, takže minútová partia, každý mal minútu iba. Uh, tak, uh, ale, ale, toto strelo z D2 uh, analyzoval som to aj s inými slovenskými um, veľmajstrami sme sa o tom um, rozprávali četovali sme, že teda o čo ide, ako tu má, či tu má bielý výhodu, či nemá. Asi má, asi musím priznať, že je to príjemnejšie bielými a biely udáva hru, ale ako som vravil pred chvíľou, nie je to žiadna taká cesta, že zahrám ťah, ťah, ťah a stojím lepšie. Musím vedieť ešte niečo ďalej a niečo viac. Navyše, tu v tomto variante sa dostanem k asi najväčšej rarite, akú som v šachu zatiaľ videl, čo sa týka počítačového hodnotenia. A to je to, že sa dostaneme k pozícii, kde Stockfish dáva v pozícii výhodu plus 3,5 alebo as minimálne než nad 3 a Lila, umelá inteligencia, dáva rovná sa a maximálne, keď dáva výhodu, tak 0,5, ale to po ťahu, ktorý... Um, Stockfish nedáva ako, ako ten najlepší. Čiže úplne rarita takáto pozícia. Ja som to ešte teda nevidel, že rôzne dve počítače uh, hodnotia tú pozíciu úplne rozdielne. Ako keď je to plus 1 0 ,5, tak OK, ale keď je to 3,5 versus rovná sa tak to je teda fakt ťažká pozícia x ťahov na výber. No ale dostaneme sa k tomu. Strelec D2 um, tu si myslím, že lepšie dáma berie E5 hneď ako jazde C6. Pretože na jazde C6 mu dávate ešte voľbu F4 a je to zase pešiakový ťah nevyvínový. Vy ďalej ste taký jedovatí tými figurami, možno strelec G4 môžete zahrať alebo nejaký taký vyvinový ťah. Ale počítaš to celkom dobre hodnotí za bieleho. Chcem sa tomuto F4 vyhnúť. Keby zahral jazde C3, tak vezmete a je to prechod po E4 strel z D7, je to prechod do varianty, ktorú sa pozrieme teraz. Ale teda myslím si, že dáma berie E5 e, hneď, je trošku precíznejšie. E, teraz mu síce dávate ťah jazdec F3 ešte, možnosť, ale po jazdec F3 ma príde dáma berie B2, ešte s týmto musí rátať. A po jazdec C3 je C6 veľmi silné, obmedzujete tohto jazdca. Možno môže ísť veža je b1, dáma a3 a bieli ešte má čo robiť, aby ukázal kompenzáciu za pešiaka obetovaného. Tá kompenzácia sa skrýva alebo spája s nejakým postupom h4 podľa navrhovaní počítača. Možno aj hneď až H4 alebo E4, potom H4, ja len ukazujem teda Stockfish 13, akú, akú variantu ponúka, um, tak môžeme sa na to pozrieť, H4 je to úsmevné, Kd7, H5, jazdec G8, nejaké veža B3, dáma E7, jazdec D5, dáma D6, veža E3, šach, jazdec E7, jazdec F4, no a tak ďalej, a tak ďalej, no... Dobre, tak tu, tu má biely výhodu, hej, no tak ďakujem pekne, môžete analyzovať ešte sami, keď máte chuť. Ja teda e, až tak do takého veľkej hĺbky nepojdem, mne to prípada po dáma a3 ako nejasné a, a som s tým spokojný, že teda je to nejasné, mám pešeka viac, čierny sa vie vyvinúť, otvorená pozícia a proste sa hrá. Takže, kôň f3 musí počítať s dáma bere b2. Preto si myslím, že by mal zahrať radšej jazde C3. No a teraz ide jazde C6. No a on má teraz zase jazde z F3 sa tak núka zahrať, že vám napadne dámu, lenže po jazde z F3 máte silný ťah dáma H5. A teraz keď sa prirodzene vyvíja, že zahra E4, tak máte strelec G4 a tu stojíte výborne. Idete zase veľkú rošadu, máte aktívnu hru. Toto je zlé za, za bieleho. Môže zahrať nejaký iný ťah. Môže vám napadnúť strelec F4 na C7 a tu je silný ťah dáma A5 vyzerá to podozrivo, že beháte tou dámou po šachovnici ja viem, ale už viac nebudete behať proste všetko pokriete m, rovný materiál, vyviniete figúry máte kde ich dávať hlavne máte s G6 tempo na tohto strelca na F4, ktorý tam prišiel takže m, je to v poriadku za čierneho asi tu bielým možno nejakú malú výhodu má, ale má lepšie cesty ako toto toto je teda nič moc. Zahráte jazdec g6, g4 a čierny drží tú pozíciu. Môže zahrať po dáma h5, ešte napríklad Dama b3 je, je možnosť. S tým, že vám bráni vývinu vy bielopolného streloca, lebo chce zobrať na b7, tak tu len ukážem takú malú fintičku, že keď aj v iných otvoreniach to viete použiť, že zahráte A6 a môžete zahrať strelec E6, jednoducho toho strelca si vyvinúť a keby náhodou zobral na B7, tak po A7 mu chytáte dámu. Takže to je taký motív A6, veža A7. Dá sa to použiť aj bielými, aj čiernymi v rôznych otvoreniach. No ale no, teda to koň F3, no to mám tu tieto 3, celé z F4, dáma B3, E4, nič z toho nerobí problémy, takže on by mal najprv zahrať E4 ťah biely ešte pred jazde z F3. No teraz vy sa vyviniete tým strelcom a už potom nemôžete ísť na G4, čiže idete strelec D7, podľa mňa dobrý ťah, s tým, že pripravujete veľkú rošádu. Teraz ide kôň F3, no a tu si myslím, že je lepšie teda dáma E6 ako dáma H5. No táto pozícia, ktorá tu vznikne, bude s rôznostrannými rošádami. Bielý pravdepodobne pôjde malú, čierny pôjde veľkú rošádu, a pôsobí to tak, že aj som vravil, že toto je asi najpraktickejšia, najlepšia možnosť za bieleho, pretože má otvorené cest na nášho kráľa a môže tak útočiť. Hej, že sa tam tak rojate figúry, zahra e 3, dáma A4, jazdec B5, že tam útočí na toho kráľa. Ale je otvorené centrum a pri otvorenom centre útok na kráľa nie je taký... Um, jednoznačný, musí si dávať pozor, predsa len čierny bude mať rengen po desktopci, má taktiež um, hru spojenú s F5 napríklad, pozrieme sa na to, len poďme do tej varianty, teda S2, tak, tak, tu som mohol ukazovať um, tieto um, plány bieleho, ale teda um, dúfam, že to bolo zrozumiteľné. No a teraz čierny ide z G6. No tak povedzme, že zase len si to berte ako ilustračne, tu je XY ťahov zase na výber, ale povedzme, že strelec E3, prirodzené ťahy, strelec D6 vývinové, väža C1, král B8, to napríklad tiež nie je povinnosť, dá sa ísť aj kôň F4, král B8, dajme tomu, no a teraz bielý môže zahrať povedzme, že aj B4, začať takto bez hlavo útočí. Na B4 sa asi nedá zobrať, to už príliš otvára stĺpce na svojho kráľa, ale môže zahrať jazdec F4 čierny a tu sa skrýva tá protihra jeho s týmto jazdec F4, pretože na B5, no môže teraz všeličo, aj jazdec E5, aj jazdec A5, aj na E2 zobrať a zaujímavé je zobrať, že môže na G2. Hej? lebo teraz po kráľbere G2 vyhráva čierny šach, král H1, SG4 a biely nevie pokryť mat na h2, po, po prechádzajúcom stelo zbere f3, čiže toto, toto je hneď mat, hej, toto je koniec, musí dáma berie d6, <t> takže um, nemôže zobrať toho jazdca, môže zobrať na, na c6 a teraz môže z toho vzniknúť úplne hociaká bláznivá pozícia, dobre, tu ten čierny asi nemá až takú dobrú kompenzáciu. Aj keď mal by dobrú, lebo má dvojicu strelcov, má dvoch pešiakov za figúru, biely má slabiny, ale biely môže ísť asi dáma B3 a nejak sa snaží vymeniť dámu, ale stále je to akože hrateľné. Tá výhoda tam nejaká je, možno 0,8 za bieleho alebo niečo také, ale je to zložité a fakt len genius by vám to zahral takto presne lebo to sú najlepšie ťahy všetko za obidve strany. Čiže um, B4 je také, že no, môže to byť nepríjemný ten útok, ale vravím, je to neforcirovaná hra, čierny má aj iné možnosti a, a bojujete za šachovnicou, rozmýšľate vlastnou hlavou, môžete ísť teda niekde inde tým jazdcom ja si myslím, že to je celkom dobre hrateľné. No ale poďme sa pozrieť tu k tomuto, že keď by nešiel, že by zabránil tomu jazdec F4 a že by zahral G3, no tak G3, vy máte stále protihru spojenú s dvoma ťahmi. Buď to H5, keď už má G3, že chcete ísť H4 a chcete zase dáma H3 možno a tak útočiť, dať mat. To je jeden plán. A druhý plán je F5, alebo nie plán, ale ťah F5, že ešte viac otvárate centrum, aby on nemal čas na útok na krídle. Takže to sú také možnosti čierneho. Ale poďme sa pozrieť k tomuto H5. a ja dávam len takú variantu, kde teda Stockfish dáva najlepšie ťahy za bieleho a dáva obrovskú výhodu bielemu. Ale teraz sa držte, že, že po akých ťahoch. Jazec G5. Dobre, dáma E7, dáma A4, všetko úplne, že na, naj, najlepšie, prvá línia počítača. F6, jazdec B5, keby išiel naspäť na F3, tak tam nejaké kôň G, E5, myslím, že uh, zase teda hráte to teda po centre, ale kôň B5 je silnejšie, obetuje figúru, teraz zoberie strelec, berie A7, král C8, zoberie na D6, všetko uh, akoby vynútené aj keď zložité. Strelec C5, dám E5, šach, kôň B8, strelec A7, C6. Stockfish 13, plus 3,5 3, alebo C3, úplne že za bieleho Dáte si iný program a ja som to neanalizoval do nejakej extra veľkej hĺbky, skôr len tak zo zaujímavosti. Nechal som to asi do hĺbky um, zhruba 30 a lílu do nejakej hĺbky 15-16, ale Um, to, to, je jedno, proste tu vôbec nie je jasná tá výhoda bieleho, aj keď počítač píše, ja neviem, aký veľký plus. To je úplne neuveriteľné, že jeden píše plus 3,5 a Lila napíše rovná sa. A Lila píše výhodu, a tu, tu je XY ťahov a Lila píše výhodu po väža C5 ťahu. Stockfish píše po nejakom B4. No ako máte figúru menej, máte iba pešiaka za figúru, Uh, jasné, že je to čierny je v, takej, v takom patetu, hej, je, je, proste strašne zaviazaný, ale stále má aj on proti hru, môže zahrať H4, <tým> úplne nejasná pozícia, ja, ja, som snad nejasnejšiu málo kedy videl, a teraz si pozrite, že čo dáva Lila ako výhodu po väža C5, teraz myslím, že to bolo nejaké dáma uh, C7, väža berie G5, kôň F8, a veža berie G7, nejaké veža H6 s tým, že tá veža prechádza cez D6, jazde cez E6 akože to je jasné, dobral nejakých pešiakov ale čierny má tu stále ešte H4 proti hru môže sa tiež vyrojiť týmito figurami cez E6 a proste hrať to ešte úplne bláznivá pozícia ja teda fakt neverím ako vlastným očiam, že čo, čo to vidím Jedno, jeden z engine hodnotí úplne inak ako druhý s takým obrovským rozdielom. Takže to je len ilustračne, že k čomu to vie dojsť a vravím, je to len na všetkých úrovniach pežní kluboví hráči nebudú mať ani šajnu od ťahu vôbec od ťahu strelec D2 toto vám zahrá buď niekto, kto to pozná, kto možno videl toto video, ale ani, ani tomu nepomôže, lebo keď aj vidí toto video, že Strelec D2 vie, že je dobré, tak on to aj, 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 aj tak ďalej musí dobre hrať. Všetky tieto varianty, ktoré tu, ktoré tu vznikli po E4 strelec D7, toto vôbec nie je ľahká pozícia a môže vzniknúť úplne hocičo, takže ale, ale, priznávam, že toto je asi na, objektívne najsilnejšie aj dobre šance za bieleho. To, toto môže robiť problémy. A to je asi jediné, čo teda tak... Alebo, no nie, nie je to jediné a in, iné problémy môžu byť, ale um, toto ukazujem ako najsilnejšiu zbran za bieleho. Ale stále ťažká realizácia tejto prevahy. No, takže to by sme mali k tomuto... Máme najlepšiu zbran za bieleho a máme najhrávanejšie, to C berie D5, dáma berie D5 a že zoberie. No a poďme sa pozrieť ešte teda na tie odbočky ostatné, ktoré som vravil, že ukážem aj varianty, kde si myslím, že bieli nerobí e, problémy. A to je teda po jazdec E7, veľmi často sa vám stane, že teda vám aj biely nevezme a zahra nejaký iný výmysel, môže zahrať kadečo, môže zahrať E4 možno, alebo ja neviem. Nebudem všetko analyzovať, mám tu pár ťahov, tak poďme sa postupne na ten pozrieť, ktoré si myslím, že sú najmenej, najmenej vadia. Takže jazdec C3. Tento ťah si myslím, že je neškodný, pretože idete teraz už D4 s tempom a po jazdec B5... Idete teraz nie je jazdec bc6, lebo to by prišlo, prešlo zase do nejaké verzie e, klasického Albina, ale jazdec e na c6. A teraz chcete zahrať strelo c5 a toho pešiaka na d4 si pokryť takto. E, Vede to do dobrej pozície. On môže teda útočiť, kone v3, strelo c5. A najlepšie čo môže urobiť je zahrať e3, pretože vy hrozíte zahrať a6, vyhnať toho jazdca preč, dokončovať vývin a čierny stojí dobre. Ale môže zahrať E3, ešte môže to vylepšiť tak, že zahra strelec G5, šach, strelec D2, strelec C5, že má strelca ešte na D2, ale nie, nie, je to rozdiel, pretože aj tak najlepšie, čo môže urobiť je E3. A teraz po týchto výmenách na E3, na D8, musíte teraz zobrať kráľom, aby ste pokryli C7, škoda, ale nevadí. F E3, má zase biely slabiny na a 5 a 3 a môžete zahrať buď väža E8, hneď to napádať, dávam tu aj takýto variant, že väža E8, ale tu mi vadí, že môže ísť rošádu. Keď by išiel hneď strelec D3, tak doberiete, doberiete potom na, na, E3 ešte útočíte. To nevadí, ale môže ísť rošádu, strelec D7 a teraz strelec D3 a tu môže zobrať ešte na H7 a asi biely má trošku nejakú prevahu, ale stále tá koncovka nie je, nie je taká, taká ľahká, lebo on má 3 na 2, ako keby tú majoritu na kráľovskom krídle, ale napríklad počítač teraz ukazuje veľmi čudný, čudný spôsob, ale že A6 jazde C3 a C6. No toto keby, že zahráte, hej, že že teda takto obmedzujete jazdce, vyzerá to hrozne, ale obmedzujete zároveň jeho jazdca a chcete zahrať král E7, strelec E6, jazdec D7 a tým, že máte pod kontrolou veľmi dôležité pole E5, on má teda tieto ostrovčeky pešiakové, tak tu nejaká kompenzácia je. No ale myslím si, že ešte lepšie po FB E3 ako veža E8 je zahrať strelec E6 a po veľkej rozhade kvon D7 a jednoducho takto potom idete A6, král E7 a chcete zobrať na E5. Keď vám zdvojí na C6, tak vám síce zdvojil, ale nestratili ste nikde tam na tom H7, na E5 ešte stále môžete útočiť a toto je viac menej vyrovnané, dá sa to čiernymi hrať, pretože čierny má otvorený, polootvorený bestlpez, môže zahrať A5, A4 a získava takúto hru. Bielý je stále prikovaný k tomu kryťu na E5. Takže toto jazdec C3 si myslím, že nie je nebezpečné. Poďme sa pozrieť na iný e, ťah. Napríklad strelec F4 hral sa, ale tiež to nerobí problém, idete jednoducho kôň C6 a na jazde z F3 môžete zahrať aj D4 teraz máte verziu Albina, kde má Bielý zahraté strelec F4 to možno nechce mať, to je jedna možnosť alebo aj strelec E6 uh, tu vám chcem um, povedať, že keď bieli vás nejak prekvapí zahra niečo, čo, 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 čo neviete ako reagovať tak väčšinou hráte kôň C6 a strelec E6 chcete zobrať potom na C4 toto je taký klasický vývin, ktorý chcete urobiť a čakáte, keď zoberie na D5. Teraz už keď zoberie, tak potom máte aj tempo na toho strelca na F4. Takže väčšinou tento vývin robíte, keď, keď zahrá niečo, čo nepoznáte. Môžeme sa pozrieť na ďalší ťah, napríklad kôň F3. Tak jazdec C6 a teraz zase keby zobral na D5, tak... Prichádza výmena na D5, zase musí zahrať A3. A je to prechod do tej varianty, ktorú som už ukazoval, kde idete H6. Podľa mňa, dobre, buď H6 alebo G6. No, ale môže zahrať niečo iné. Mám tu ešte ťah, napríklad G3. Zase nie, zahraje niečo také divné, čo, čo nepoznáte. Idete jednoduchý ťah strelo z E6. A čierny by mal ste dobre. A môže zahrať ale E3. No a tu nie je z E6, tu je silnejšie streloc z G4 vykričník a teraz um, on by mal zahrať kôň D2 tu sú rôzne pokusy za bieleho ako získavať výhodu, uh, hral to jeden medzinárodný majster silný so mnou pár party a snažil sa ma prekvapiť alebo teda poraziť uh, vo variante z dáma B3, tu sa snažil získavať nejakú výhodu, dobre môže byť, pozrieme sa na to ale myslím si, že jazdec D2 je, je lepší ťah alebo nie je lepší, no nevadí, nevadí tu nič čiernemu, všade som spokojný vo všetkých týchto analýzach. Ešte ukážem, že keby zobral na d5, tak teraz už zoberiete koňom na d5 a chcete zobrať na e5 potom, potom pešiaka, takže tiež to nie je jasné. Hrozíte zase koň b4, čiže napríklad a3, koň berie e5, je to asi v poriadku, no ale poz, pozrime sa na to, keby zahral ešte nejaký iný ťah. Napríklad, keby zahral Stealth A2. Toto mi ľudia hrajú len tak obyčajne. Určite vám to môže vzniknúť. A teraz tá základná charakteristika štruktúry, ktorá vzniká, je taká, že zoberiete na C4. Dosť často beriete na C4, aj keď dáva G3, G2, alebo aj keď nejak sa takto vyvinie strelcom, tak zoberiete na C4 povedzme, že rošáda, nechce vám vyvíjať väžu, ale teraz máte väža, dáma berie d1 a on, keď zoberie strelec, berie d1, tak máte kôň g6, zase doberáte na e5. A keď zoberie väžou, tak má vo väzbe toho strelca, môžete zahrať kôň berie e5. Takže získali ste pešiaka, ale čo z toho môže ešte byť? Napríklad, že dosť často vzniká to, že vy získate e5 a on získa c4. Takže poďme do toho, koň A3, kôň C6, kôň bere C4, povedzme, že sa to takto vymení a vám vznikne štruktúra, alebo teda takáto koncovka, kde máte troch na dvoch na dámskom krídle, môžete tam neskôr vyviať tlak a snažiť sa robiť voľného pešiaka, jednak on má zdvojených teraz momentálne, ale nie vždycky ich má zdvojených, proste má štyroch na troch na kráľovskom, vy máte troch na dvoch na dámskom, a môžete rôzne dokončovať ten vývin. No tu, tu, je viac ťahov za čierneho. Dá sa zahrať aj jednoduché veža D8. Dá sa zahrať aj B5 s tým, že pokoň A3, A6. Ten jazdec, síce ste sa trošku vyťahli týmto B5, ale na A3 jazdec bude slabý. Potom zahrate SD6. Zase väže do centra. A stojíte normálne. Alebo dokonca je tu ťah aj G5 e, za za čierneho, tu, tu sa do, dá dokonca zahrať aj, aj G5. Tak, taká zaujímavosť iba. Že teda fakt čierny má tú voľnú ruku, je to veľmi... podporuje to kreativitu, to, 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 tento variant. Takže... To, takéto je obyčajné, že strelec E2 nevadí. Um, no pozrime sa na to, dáma B3. Um, tak tu si myslím, že... Dá sa tiež to rôzne hrať, ale ukážem také, takéto pokračovanie. Koň berie E5, strelec E, teda koň D2, musí kryť F3. A teraz jednoducho, že takto, strelec C4 a G6. No a tu má biely vraj výhodu. Zase počítač píše niečo, ale mne to prípada nejasné, pretože síce má bieli dvojicu strelcov, ale má poškodenú pešakovú štruktúru. Má taký čudný vývin, má koňa, koňa na D2, kde blokuje tohto strelca na C1. A vy jednoducho zaradíte SG7 rošádu a manevrujete a tvoríte hru. Keď by bieli chcel získavať pešiaka, čo je také možno jedno z kritických pokračovaní, dáma berie B7. Tak dobre, môže získať pešiaka, ale stratí nejaké tempo a vy dokončujete vývin, urobíte rošádu, rošáda a C6. Napríklad. No a teraz dajme tomu, že F4, ďalšie tempo, ďalšie tempo, klonde 3 Vidíte, ako čierny je protivný tými figurami. Bielemu sa to môže tá výhoda vytratiť takto ľahko. Takže keď vidím takéto varianty za čierneho, tak ma to len utvrdzuje v tom, že skutočne uh, je o čom tu hovoriť a, a ten, ten variant alebo ten ťah kôň E7 má potenciál. Takže to by bolo teda toto dáma B3 postrelec G4 no a poďme sa pozrieť ešte na kon D2 ktorý tu dávam ako hlavný v tomto podvariante no a teraz je silné D4 s tým, že chcete zobrať na E3 on keď vezme, tak vezmete na D4 zase má tam tú väzbu je to také nepríjemné, tak môže vám vyháňať toho strelca, zahrať H3 a teraz som tu analyzoval rôzne ťahy dá sa aj strelec H5 a asi hrať, ale tam nejaké G4 to som, to som neanalizoval až tak podrobne, takže neviem, ale môže to byť zaujímavé, ale e, analyzoval som, pozeral som stelec E6 a strelec F5 ústupy a veľmi spokojný som so stiahom strelec F5 strelec E6 má tu nevýhodu že ne, neútočíte na D3 a C2 a on môže teda zobrať na, na D4 kôň berie D4 a zahrať jednoduché strelec D3, tu má asi Bieli dokončí vývin, urobí rošádu a tá kompenzácia čierneho sa tu hľadá ešte. A dokonca aj b3 môže zahrať, lebo teraz na c2 nie je vidlička, takže po nejakej výmene zase strelosť d2, zase dokončí vývin a dobre, je to ešte, je to ešte komplikované, teraz vysí na e5, ale na b7 no, nie som si istý, ale viem, že toto tu nie je dobre hodnotené. Lepšie hodnotenie je strelec F5. K tomu sa chcem dostať, pretože teraz keď vezme na D4, tak vy jednoducho zoberiete na D4 a už nemá ani z D3, aj na C2 je vidlička. Takže musel by vám vymeniť koja na D4, to vám centralizuje dámu a čierny stojí dobre. Tak môže zahrať koň B3 možno hneď, ale tu som pozeral takto, takto a jazec G6 s tým, že teraz keď vám vymení dámu, tak vám rozohrá vežu, povedzme, že kvon D4, šach kráľ E2, strelec C8 a zase má pešiaka viac, ale s kráľom na E2 ešte sa to ťažko hrá čierny dokončí vývin, otvorí centrum takže bielý ešte sa musí skonsolidovať a keď vám nevymení dámu, že vám nebude vyvíjať figúry, tak dostane strelo z B4 šach, kráľ F1 a zase jazdiec berie A5. Mne to prípada ako teda zase nejasná pozícia. No, všetko sú to novinky. Hej, ešte raz zdôrazňujem, že tieto analýzy ťažko sa oprieť o nejaké party alebo niečo. Keď máte 10 000 party, tak už z toho viete vyberať a viete robiť závery. Ale toto sú len moje vlastné analýzy, ako. Kde, kde si myslím, že všade nachádzam uh, uspokojivé riešenie za čierneho. Takže jazdec B3 mi nevadí, zoberieme na E3. Môže zahrať E4, že nám zablokuje toho strelca, získa takto tempo a teraz jazde jazdec B3, že ide doberať D4. To je pravda, on toho D4 pešiaka zoberie, ale my zoberieme E5, jazdec G6. No a teraz zase čierny má kompenzáciu, keď to biely zoberie f jazdcom, tak prichádza silné dáma H4, kde už začína stať aj čierny možno lepšie, lebo útočí teraz po tých všetkých čiernych poliach a po výmene na E6 ešte šach, takto, povedzme dáma G4, niečo takéto ak vznikne, tak čierny začína už stať lepšie, pretože ako je biely vyťahaný, má tu same slabiny na D4, na E5, Čierny má hru po, po a celé je to také deravé. No, má plného strelca, támu po bielých, strelca a jazdca po bielých a čierne polia nekrie. Takže tu si myslím, že je pekná kompenzácia. No a keď zoberie B jazdcom tu, no tak zoberiete na E5 a teraz znovu, napríklad keby zobral na E6, zase tá kompenzácia je super, GF3, EV6, dáma D8, veža D8. Opäť čierne polia slabé. Znovu čierny môže stať rýchlo lepšie už v otvorení. No, celé to je aj kvôli tomu ťahu C4. Už v podstate v druhom ťahu, ako, alebo v druhom, dajme tomu, že tu ešte to nie je také jasné, ale niekde, niekde tu v tomto začiatku už má bieli zahraté C4, ktoré aj obmedzuje strelca, aj vytvára slabiny trošku d4, b4, čiže tam je to záväzný ťah, no c4, aj keď sa to tak nezda. Tak vráťme sa k tomu variantu, kde sme skončili. Takže jazdec g na e5, môže zobrať na c6, to je lepšie, ale znovu jazdec c6, dama d8, veža d8, d8 a čierny má zase kompenzáciu. Chce jazdiť z B4, bielý by mal zahrať asi A3. A tu je napríklad zaujímavé, že um, áno, čierny môže zahrať aj strelec E7, rošáda F5. To je jeden spôsob proti hry. Uh, druhý spôsob proti hry je zahrať strelec C5. Ale celkom zaujímavé je, že dá sa zahrať aj strelec B4 šach. Pretože teraz sa to nedá zobrať, lebo zase tu bude tá vidlička na C2. kráľ E2 SC4 a takže aj, a dokonca aj SB4 šach sa dá zahrať, ale stále je tu uh, kompenzácia po tých oslabených poliach a bielý je blokovaný tým svojim pešiakom na C4, o ktorom som teraz pred chvíľkou vravel. No, takže to by sme mali tento uh, ťah jazdec F3, jazdec C6 a E3. Hej, tu, je, tu si treba zapamätať, že strelec G4 je silné a ďalej už si to nemusíte až tak do, do, dôkladne pamätať, ale, ale aspoň, aspoň teda po tento moment. No a no poďme sa pozrieť ešte na ďalšie možnosti, ale to sú už väčšinou novinky. No môže ešte zahrať že E3 najprv, tak dobre, konc c 6 zase. Keď zahra kôň F3, tak máme prechod do toho, čo sme videli, ide strelec G4, čierny. Keď príde konc C3, tak strelec E6. Hej, zase keď väčšinou takto sa vyvíjate, JC6, SE6 môže zobrať, zobrať, možno niečo takéto tu dávam vám, ale zase strele C5. A podobná kompenzácia ako vo v celom videu vidíme, že teda ten pešak je zdvojený na E5, slabý. Nemusíte ho hneď zobrať, ale dlhodobo je to, je to kompenzácia dlhodobá. On, on, sa musí stále o neho starať. No a vy môžete urobiť samozrejme rošádu, viete zahrať z D5, zase napadnúť. toho um, pešiaka na E5, že chcete zobrať na F3 a je to, je to taká, taká zaujímavá hravá pozícia za čierneho. Viete urobiť rošádu, vežaj 8 a bielý ma teda ostrovčeky na C3 A2. Takže um, to by bol tento ťah E3, moment, to som preklikol, takže to by bol ťah E3, um, idete koncu C6 a C6. Môže ísť A3 možno, to je novinka, tak zase kvôň C6, nechcete ísť D4, to by bol prechod zase do Albina, ale takto a teraz môže zobrať a zase sme tam, kde sme boli, keď zoberie najprv na D5. Môže ísť ešte možno F4, ale nechcem všetky ťahy analyzovať bieleho. Môže vás prekvapiť čokoľvek, tak zase idete jazdec C6. Tu len ukážem takú zaujímavú variantu, že po jazdec F3 dá sa ísť aj strelec E6. Ako vravím, že keď vás prekvapí, tak idete C6, ale tu je ešte aj SG4, teda silné. A v podstate za bieleho je tu takmer vynútená na cest výhode a vedie to do takej zaujímavej pozície, že E3 D berie C4, vezme na D8, strelec berie C4, strelec F3, G berie F3, toto je vynútené. A teraz, teraz dôležitý ťah, G5. G5, ktorým rozbíjate túto štruktúru bieleho. Keď vezme, tak vezmete na E5, potom zase nápadáte tieto jeho e, Nevy, nevy, nevyvinutú pozíciu. No a keď nevezme, že si nechá zobrať, že zahra nejaké jazde C3, no tak máte tu uh, takúto krásnu, môžete kôň D4, alebo asi aj kôň B4, na C2 vidlička máte kôň F5, máte strelec C5, keby zahral král F2. Samozrejme, veža G8, no tak... Uh, tiež mi to prípada ako nejasné, ale to g5 sa mi veľmi páčilo, je to najsilnejší v pozícií. Takže o, toto by vás mohlo prekvapiť, F4 možno je ťah, ale teda pokračujete takto. Zase, keď vás aj niečo prekvapí, hľadáte aktívnu e, hru, e, predsa len hráte Gambit, idete to robiť na vývin. Dôležitý vývin, dôležitý rých, rýchla súhra figúr. Niekedy aj pešiakový ťah do toho, ale, ale takéhoto typu ako G5 napríklad, alebo to H6G5, čo sme videli tiež napadáte superové figúry a obmedzujete ich. Takže to je ďalšia vec, no a ešte mám tu ťah G3, ďalšia novinka, niektorí by takto mohli hrať, ktorí hrajú Katalána, no ale kvon SG2, DC4, nie, nie DC4 hneď, lebo to by vám zobral, aby vám zrušil rošádu, takže preto chcem najprv jazde C6 a teraz to môžete zobrať jazdcom, No a zase vzniká táto schéma, že vy asi stratíte C4, on asi stratí E5 a neviem, či tu má v nejakú výhodu, no možno, hej, no ale, ale to, to sa hrá, hej, napríklad kone F3, kôň G6, Rošada, kôň C6, kôň C3, strelec D7. Keby išiel na A3, tak musí zvažovať ešte aj strelec berie A3, že či nechcete zobrať. A, ale aj najpeť chcete zobrať no a urobíte veľkú rošádu a je to také, že mne to prípada vyrovnané ľudským pohľadom počítač dáva výhodu nejakú možno ale tá sa môže rozplynúť takže to je všetko to je teda celá analýza myslím, že som nič nezabudol z tohto opakujem ešte raz máte to dole v popise videa viete si to stiahnuť uložto No vráťme sa ešte raz do tejto pôvodnej pozície po jazdec E7, tak už len na záver chcem povedať, že veľmi sa mi páči tá aktívna hra čierneho, ja sám to používam v partiách. Páči sa mi to aj z toho hľadiska, že je to neznáme, môžete bieleho prekvapiť, ale aj keď to bielý pozná, tak ešte stále musí Poznať ešte aj niečo viac, nedá sa to naučiť za 10 minút, aby vám to hneď takto vyvrátil. Taktiež vám ešte chcem oznámiť, že večer budem vysielať na Twitchi tiež túto analýzu, ale v live streame. Môžete sa pýtať nejaké doplňujúce otázky, môžeme sa pozrieť na tie varianty ešte nejakým spôsobom. Takže večer od 6.00 budem na Twitchi, príďte sa pozrieť a... Možno, keď máte k tomu nejaké otázky, tak sa, tak sa vieme o tom pobaviť. Tak samozrejme, vysielam aj iný obsah, nielen analýzu tohto otvorenia, takže budem rád, ak sa tam stretneme. No a prajem vám ešte raz veľa úspechov v tomto otvorení a ďakujem za pozornosť, dovidenia.